Chcem vám oznámiť, že dožívam sa požehnaného veku 70 rokov, o čom vám som ochotný porozprávať celý svoj príbeh, čo všetko ma v živote stretlo, čo som v živote nikdy nečakal a jak som to prežil a čo by som ešte očakával a čo mi ešte stále chýba k tomu, aby som mohol byť spokojný. O tomto všetko vám porozprávam. Po 25. novembri, po vytriezvení, po zvážení, po úplnom súhrne celého svojho života, keď urobím tento research, tak vy všetci budete žasnúť, čo všetko jeden ľudský život môže obnášať. Zatiaľ sa s vami lúčim. Majte sa. Porozprávame sa.